Milé dámy, žienky, srdečne vás vítam dnes, v tento sviatočný deň, tu v Kultúrnom dome v Poltári. Užite si s nami krásne chvíle, ktoré sme pre vás pripravili. Medzinárodný deň žien je oslavou vás, našich obetavých polovičiek, chápajúcich sestier, milujúcich dcér, pracovitých kolegyň a skvelých priateliek. Vy všetky robíte tento svet krajší. Som rád, že vám, milé dámy, môžem aj takýmto spôsobom vzdať úctu a obdiv za všetko, čo vo svojom živote robíte. Príde, ja domov opýtať. Ale Boha vydávajte, ale Boha zatvárajte, lebo ja mám chlapcov ráda, to je na môj dušu pravda. Ráda, to je na môj dušu pravda. Čiž mi vyniesie isto, čo píše, že mi dá práve to, by ho ľúbila, aj ho poznala, medzi vedu. Ešte raz, dobrý deň! Zahod svoje starosti, zahod svoje starosti. Pozri, aký je krásny deň. Zahod starosti, zahod svoje starosti, zahod svoje starosti. Pozri, aký je krásny deň. Dnes je krásny deň. Sme sa veľmi zabavili, odreagovali, lebo máme dneska ten Medzinárodný deň žien. Bola veľmi milá, pekná, temperamentná ako ja. No tak to vystúpenie sa mi naozaj veľmi páčilo. Tá jej energia, áno, veľmi sa mi páčilo. Super vystúpenie, mám ju veľmi rada, bohovská ženská, moja krvná skupina. Každý deň som iná žena. Áno. Ale všetky boli dobré, ale táto mne osobne. Áno. Srdcovka. Každý deň je zo mňa iná žena, večer býva ráno unavená. Každý deň mi dávaj kúsok seba, každý deň mi hovor len teba. Dneska som sa zabavila, že 100 bodov, aj 200, aj 300, akože fakt klobúk dole, naozaj. Party, ak má byť. Už je tu jeseň, plnia sa čaše, čo zažerú jeseň. Tlieskali, boli úžasní, žili so mnou, vedeli sa zasmiať na mojich fóroch, ak tu neboli fóry, to bolo zo života, ja väčšinou zo života hovorím. A ako by som povedala, že tančili, keď som povedala, v podstate sa tančili, spievali všetky pesničky. Úžasné a to mne dáva spätnú väzbu. A teraz zaspievam si všetky pesničky, ktoré milujem. A ľudí, keď dostanem tú spätnú väzbu, že oni to chcú, oni mi dodajú tú energiu. Milí Poltárčania, dneska bol ten deň žien, takže možno, že všetci muži ste sa nedostali, i keď ste mi hrozne chýbali. Práve som dostala pozvanku na budúce, čiže nezabudnite, keď bude napísaná tá vysoká stará, prídete. Stará, ja to myslím komicky. Takí sme, aká sa cítime a dneska som naozaj niečo krásne zažila. Tam sedela jedna stará pani, neviem koľko mala rokov, ale už to bolo vyššie. A veľa ľudí si ju poctili, boskavali ruky, líčka, tak toto je strašne krásne. To ma až dojalo, to som ešte nikde nezažila, ale tu. Čiže vážim si vás, všetkých ľudí a teším sa, keď sa uvidíme. Čiže pozerajte, kedy budú kartičky voľné. Just know, z nervóznou vašou familiou. Just know, z nervóznou vašou familiou. Vždy keď prídem k vám, tak sa vadí, že je trochu kľudu v tom našom byte. Nebolo to dohodnuté, takže pani Editka je pevne verí, že dobrom prekvapená. Ja vám chcem v mene celého Mestského úradu v Poltári popriať vášmu krásnemu okrúhlemu sviatku a pevne verím, že aj tie ďalšie roky, ktoré sú pred vami, prežijete v zdraví, šťastí a minimálne v takejto pohode, ako ste ho prežili dnes. Takže všetko najlepšie.
Takže ešte raz ďakujem nášmu folklórnemu súboru Kukučky Poltárica aj s Fidelovcami. Ďakujem ešte raz pani Evke Mázikovej, stále sa krútim okolo toho čísla, lebo ja som bol úžasnutý z toho, čo tu predvádzala Anka Energie ženy. Nepotrebnom rade ďakujem vám všetkým, samozrejme všetkým zamestnancom Mestského úradu v Poltári, ktorí pomáhali a participovali na tom, aby dnešný deň ste prežili v takejto pohode a verím tomu, že v dobrej nálade. Takže verím, že sa vidíme čoskoro presne v takejto atmosfére. Ďakujem veľmi pekne a prajem ešte príjemný pekný večer. Ďakujeme veľmi krásne, čo sme zažili. To ja mám už 84 rokov, ale to som nezažila. Ďakujeme ešte raz. Nech ste všetci zdraví, šikovní ako doteraz.